Ešte raz vás vítam, teda na festivale Štyroch živlov. Už len to, že ste tu dnes prišli, je dôkazom vašej veľkej obety, je dôkazom toho, že naozaj sa nebojete makať a hlavne, že sa nebojete vedy a techniky a že vás baví. Dnes by som vám chcel v skratke porozprávať o niekoľkých veciach. Najprv vám stručne predstavím, čomu som sa venoval. Začínal som, keď som bol približne vo vašom veku. Bola to povedzme tercia, kvarta, takže 8. 9. ročník základnej školy. Najprv som začínal s teoretickou biologickou olympiádou a potom o rok na to som sa začal venovať prvému môjmu vlastnému projektu. Ja som vlastne rozmýšľal, že do čoho by som tak mohol ísť. Veľmi ma zaujímala environmentalistika, zaujímali ma vody, rieky. Tak som si u nás vybral jednu malú riečku, volá sa Šebastovka a na troch rôznych odberných miestach som odoberal vodu. Skúmal som, aké tam žijú mikroorganizmy a skúmal som aj jednotlivé znečistenie. Čo som zistil, že na jednom z odberných miest, kde zhodou okolností bola firma, nejaká fabrika, tak bolo to znečistenie najvyššie. A tak som vlastne prišiel na to, že v danej oblasti je nelegálne vypúšťaný nejaký odpad, ktorý ďalej znečisťuje tú rieku a životné prostredie. Po apelácii z tohto projektu sa vlastne to vypúšťanie danej vody zastavilo. Zaujímala teda znečistenie vody a ďalší rok som v tomto projekte pokračoval, nie však už s bioindikátormi, ale zameral som sa na adsorpciu ťažkých kovov z vôd a ich potenciálne využitie na zalievanie rastlín. Na tomto prototype a znalostiach som vlastne zostavil svoj vlastný zeletový filter, ktorý dokázal do značnej miery adsorbovať ťažké kovy a aj rôzne iné znečistenia. Spomenal som vám moju kamarátku Mirku Feretovú a my sme sa rozhodli po jednom roku, že spojíme sily a začneme robiť na nejakom projekte spoločne, čo považujem za jedno z najlepších rozhodnutí v mojom živote. Veľa našich spolužiakov bolo a aj stále je skautov a oni nám spomínali jednu vec, že používajú repelenty, syntetické repelenty proti kliešťom, ktoré ale časom prestávajú fungovať. Preto nám napadlo, že na báze prírodných silíc by sme mohli vytvoriť vlastný biorepelent, ktorý by tieto kliešte odplašoval. Vytvorili sme teda vlastný biorepelent, ktorý do značnej miery vedel odpudzovať kliešte, či už z telesných povrchov alebo z nejakých textílií. A časť nášho výskumu bola použitá vlastne vo výrobe istých vláken a textílov, ktoré sa teraz vyrábajú na východnom Slovensku a používajú napríklad lesníci, ktoré zabraňujú tomu, aby sa kliešte dostali na vás. Na tomto projekte sme pracovali 2 roky a vlastne v poslednom ročníku na strednej škole, keďže sme už obidva s Mirkou vedeli, že chceme študovať na lekárskej fakulte, sme sa venovali našemu poslednému stredoškolskému projektu, a to konkrétne biomechanickému využitiu biomateriálov na báze píku, čo je polyéter eter ketón, ako potenciálne využitie napríklad v transplantológii a regeneračnej medicíne. My sme vlastne skúmali nami vlastne vyrobenú, ktorú vidíte v strede, polyéter éter ketónovú kocku a to, ako mezenchymové kmeňové bunky vedia na nej rásť. Skúsali sme nejaké prilnutie, prežívanie buniek. Na fotke napríklad môžete vidieť záber z fluorescenčného mikroskopu na tom, akú mali viabilitu tie bunky, ako vedeli prežívať. Ako som už spomínal, tak AMAMED mi priniesol naozaj veľmi veľa, samotné robenie projektu, samotné súťaženie. My sme vlastne s Mirkou poprvýkrát išli do zahraničia v roku 2016 do Texasu na súťaž ISFIP, kde sme získali 3. miesto. O rok na to sa konal ISF v Los Angeles, kde sme s našim projektom o biorepelente na báze prírodných silíc získali 2. miesto v kategórii Animal Sciences a súčasťou ceny bolo aj pomenovanie 2 asteroidov podľa našich mien. Na tejto súťaži sme získali postup na CASTIC, čo je súťaž čínska. Je to vlastne cena Čínskej asociácie pre vedu a techniku a zároveň aj postup na ich súťaž, ktorá sa konala v tom istom roku v Hangzhou v Číne. O rok na to sme ešte navštívili výstavu v Luxemburgu, ISF v Pittsburghu a naše zahraničné cesty sme zakončili v roku 2019 výstavou ESI v Abu Dhabi v Spojených arabských emirátoch. Matej tu predo mnou spomínal nejakú bonifikáciu na príjmačkách a to je veľmi dôležitá vec, o ktorej by som vám chcel povedať. Vy ste mladší žiaci, ktorí sa ale môžete na strednej škole potom prihlásiť na veľký festival vedy a techniky, taktiež súťažiť, taktiež postúpiť do zahraničia na nejaké súťaže alebo výstavy.
A okrem nesmierného vedeckého zážitku vám to môže priniesť aj bonifikáciu, čo sa týka počtu bodov, alebo úplné prijatie bez príjmačiek na vašu vysnívanú vysokú školu, keďže väčšina škôl, hlavne od Českej republiky na západ, bude brať vaše umiestnenia a účasti na súťažach a výstavách ako obrovské plus. Bude brať, že ste ochotní makať naviac a môže vás napríklad zobrať bez príjmačiek. To sa stalo aj Mirke a mne, že nás vlastne prijali na lekársku fakultu do Brna. Teraz by som vám skrátke povedal niečo aj o mojich súčasných vedeckých aktivitách, keďže aj na vysokej škole sa venujem takému menšiemu výskumu. Spolupracujem s fyziologickým ústavom našej fakulty, kde hodnotím tzv. Intimomediálny index. To je index dvoch vrstiev steny karotídy a skúmam a porovnávam to s bioimpedančnými dátami, čiže to sú dáta z takej váhy, ktorá okrem vašej hmotnosti vám vypočíta, koľko percent z toho je telesný tuk, koľko je svalovina, aký je váš metabolický vek a tak ďalej a tak ďalej. Takže skúmam rôzne faktory, ktoré vplývajú na hrúbku intimia médie v karotídach a vplyv napríklad na hypertenziu, takže zvýšený krvný tlak a rôzne ďalšie medicínske aspekty. Okrem toho, keďže súčasťou výskumu na tomto ústave je podmienka aj pomoc pri výuke, tak pomáham pri výuke praktických cvičení z fyziológie. Teraz by som vám niečo povedal o tom, ako sa dostať na vedeckú súťaž alebo výstavu, ale nie už ako súťažiaci, ale ako delegát. Totižto na začiatku tohto roka mi prišiel mail od Bašky Cichovej z Amavetu, či by som sa nechcel zúčastniť súťaže Expo Serchajové Magma v Barcelone tento rok ako delegát s dvomi súťažiacimi. A keď som písal tú odpoveď, tak som nad tým váhal asi milisekundu a povedal som hneď áno. Skvele sa táto informácia pre vás hodí z jedného dôvodu. Ja som tam išiel s dvomi mladými chalanmi, súťažiacimi, neskutočne šikovnými a predstavte si, obidvaja začínali rovnako ako vy. Úplne od útleho veku. Jeden z nich, Oliver, sa 10 rokov venoval bocianom a mapovaniu života, migrácie, bociana bieleho. Až po tých 10 rokoch prišiel na veľký festival a dostal sa na Magmu do Barcelony tento rok, kde okrem iného získal cenu National Geographic, získal tretie miesto medzinárodnej kategórii a druhý zo šikovných mladých mužov, Peter, vlastne vytvoril inteligentný kurník, vytvoril nejaký komplex pre sliepky, ktoré mali solárny panel, mali vlastné napájanie vody, mali otváranie vrátok, všetko bio, eko, super. A on získal taktiež veľmi prestížnú cenu, a to cenu jedného z vedeckých časopisov, ktorý mu vlastne dali tú možnosť publikovať jeho prácu v časopise. A taktiež obidvaja chalani, keďže boli veľmi výreční, tak získali aj cenu verejnosti, jeden aj druhý. Čo som vám už spomínal po tomto, festivale štyroch živlov, keď vyrastiete a budete na strednej škole, sa nezabudnite prihlásiť aj na veľký festival vedy a techniky Amavet, ktorý vám priniesie naozaj nesmierne množstvo skúseností a samozrejme aj možnosť postupu na nejakú medzinárodnú súťaž alebo výstavu. No a na záver by som vám chcel dať takých mojich 7 rád, ktorý dávam napríklad študentom, ktorí idú na nejakú výstavu do zahraničia a nejakým spôsobom doľaďujem ich prezentáciu a podobné aspekty. V prvom rade, každý jeden projekt, s ktorým prídete na Amavet, či už Festival štyroch živlov alebo Festival vedy a techniky, musí byť váš vlastný výskum. Musí to byť vaše... Pardon. Musí to byť vaše vlastné zapálenie. Musí na vás byť vidieť, že vás to baví a že to chcete robiť. Druhý hlavný bod, poster, to je nejaká vizuálna prezentácia vášho projektu. Od posteru sa môžete odpichnúť, môžete tam ukazovať na nejaké grafy, obrázky a rozumne spracovaný text. Samozrejme, dajte si pozor na to, aby aj abstrakt, váš abstrakt vystihoval tú hlavnú podstatu práce a aby aj po prelistovaní zborníku abstraktov dokázal váš projekt zaujať. Pri posteri mám slovo plagát a plagiat. Pozor, aby naozaj vaša práca nebola plagiatom niečoho iného. Ďalej, prezentácia, tam je napísané, gro vášho postupu, to súvisí skôr s veľkým festivalom vedy a techniky a fenomén zdravého sebavedomia. Pri vašej prezentácii musí byť naozaj vidno, ako som už spomínal, že je to váš vlastný výskum a máte mať naozaj aj takú zdravú mieru sebavedomia. Je príliš veľa,
ani nie príliš málo, aby bolo vidno naozaj, že ste na to makali, že vás to baví a že to chcete prezentovať. Štvrtým bodom, keď budete na veľkom festivale, je angličtina. To odporúčam dopilovať a korigovať to nejak s vašou vyučujúcou alebo vyučujúcim daného jazyka. Nezabudnite na praktické využitie vášho projektu. Nezabudnite na to, že šaty robia človeka a samozrejme je dôležitá aj reč tela a nejaký ten celkový dojem. Na záver, mal by som vybrať jedno slovo, ktoré má charakterizovať buď tieto Science Talks alebo tento festival štyroch živlov. A keďže vy ste mladší žiaci, tak jedno slovo, ktoré je skvelé a napadá mi, je vytrvalosť. Naozaj nezabudnite vytrvať v tom, čo robíte. Naozaj sa snažte nestratiť ten zápal, ktorý sme u vás videli, pretože tu bolo dnes množstvo, ale naozaj množstvo kvalitných projektov, ktoré majú obrovský potenciál do budúcna. A samozrejme, si nezabudnite vážiť vašich vyučujúcich, pretože tí pre vás robia neskutočne veľa. Vážte si ich, keď s nimi robíte projekt, vážte si ich ale na hodinách každého jedného vyučujúceho, ktorý vám chce odovzdať nejaké vedomosti, nejaké skúsenosti. Majte k nim úctu, pretože učitelia sú skvelí ľudia a zaslúžia si všetok náš rešpekt aj dôveru. To je odo mňa všetko, vám ďakujem pekne za vašu pozornosť.